Takže čaute ľudia, u môjho nového videa, ja som Samo Šimon a v dnešnom videu budeme hrať Mafiu 2, to som už strašne dlho nehral a ja som to strašne dlho nenatáčal a ideme na to. Práve kúmame do domu, akorát idem z vojny, sa vraciam z vojny a idem kúmame do domu, takže idem domov, akože no. A dneska budeme plniť misie, tak. Čo bolo? Čo vyhodil? To je jedno. Že túto hru som si kúpil. Neskôr natočím aj, keď túto mafiu celú prejdem, tak natočím aj Mafiu 3. No a ukážky si môžeme pretočiť, to nás moc ani nezaujíma. Takže teraz ideme za touto mamou našou, slepou, nevidiacou. Teraz ideme za túto našou sestričkou. Čo chce? I? Alebo čo? Nechápem. Dobre. Ideme sa vyspať. Takže dobrú noc. Druhý deň. Takže sme sa prebudili a ideme. Ideme sa obliecť. Čo si dáme? Dáme si toto. Do kuchyne. Ukážeme si menšiu ukážku. A tomu rozumiete. Nemám zapnuté titulky, takže hádam tomu rozumiete. Ešte dávam trošku hlas. Ale nás to nezaujíma, aspoň teda mňa to nezaujíma. Takže ideme tam, kde nám ukazuje na mapke červené koliečko. Takže ideme tam. A moja dcera nejaký problém s nejakým úkom, takže tu sa budeme asi biť. Vyzerá to tak, ale my sa nebudeme s ní srať, my ho tu riadne zbijeme, zmasakrujeme. Dávaj, poď ty hajzel. Budeš niečo hovoriť mojej sestre, hej? Tam tu máš ty hajzel. Chlapec si myslí, že je pánom, ale to asi nie. Poďme stávaj, no už je na zemi, už je mŕtvý. No nie je mŕtvý. Už sa bojí. Chlapec už sa bojí. Sa už bojí a táto s ním niečo riešila, nejaké money. Peniaze, money. Je to preto, lebo som už túto kapitolu 1 hral. Ale v Mafii jednotke bolo to niečo podobné. Takže natočím aj Mafiu 3. A možno, ešte som si ani istý, natočím aj GTA 5. Nie som si istý, možno. Takže, no to si pretočíme, to sa mi nechce čakať. Takže teraz ideme na miesto. Ideme tam, kde nám kážu.
tu je nejaký chlapík, asi sa mu pokazilo auto, no vypadá to tak, no pokazilo sa mu auto. Chcete s niečím pomôcť, pani? Nechcete. Chcete asi s niečím pomôcť? No teraz by sme si, ako podľa mojej reči, by sme si mali ísť po auto, či do domu. Hej, do domu ideme. Ako dobre navrhli Mafiu 2. Mafiu 3 som videl, Funny Money to hral. I know name to hral. No name. To hral s Funny Money. Tí sú v takýchto hrách dobrí. Oni vedia. No sú dobrí v takýchto hrách. No my to preskočíme. No tu som akože, tu som teraz u kamaráta. Ideme preč. Ideme nikoho vyprovokovať alebo zabiť alebo neviem čo. Si to dobre nepamätám. Ideme. Dneska to nebude celý let's play, dneska urobíme iba takú polovičku, alebo ani nie polovičku. Tak, natočíme. Takže tu máte malú ukážku. Chvíľku počkajte. Žiadna ukážka. No dobre. Takže ideme do auta. Nastúpime. A musíme ísť tam, kde nám ukazuje na mape. Mafia 2 ma ako zaujala. 3. Dobrá. Ak si budete chcieť pozrieť Funnyho Moneyho, tak si napíšte do YouTube Funny Money, to bude I, aj na Money. A veľké F a M. A proste on je dobrý youtuber, on vie. Ešte on pred chvíľou si vydal nový kanál, už tam má 63 odberov, kokos nemá ho ani, ten kanál nemá ho ani mesiac pomaly, si tak myslím aspoň. A už tam má 63 odberov, on je ako dobrý. On je odo mňa aj 1000-krát lepší, keby on 1000. Aj viac. On je proste dobrý. Čo má robiť? Skúpil teraz aj počítač. Taký za 100 eur alebo koľko? 200. A už do toho dáva novú grafiku, všetko, rámku, všetko si do toho dáva. Takže Funny Money, pozdravujem ťa. A všetko šťastne doríti. Takže čo chceš? Takže kúpili sme si tie kľúčiky na odomýkanie zámkov a vykradanie aut. Takže teraz ten zámok, čo je tam vzadu, si ho pôjdeme otvoriť. Tento, čo práve svieti, pôjdeme ho skúsiť otvoriť. Takže ideme na to.
Takže dávate hore, vidíte to na tej mapke a keď bude zelené, tak stlačíte E a musíte to presne vystihnúť. Takže dali sme to, pohoda. A môžeme ísť preč. To sme si iba takú skúšobnú dali, teraz už pôjdeme normálne auto. Teraz už ideme normálne auto rozbiť. Teraz rozbijeme iba sklo, alebo... Áno, iba sklo. No, ak som hovoril, teraz nás budú policajti naháňať. Vždycky. Proste policajti, tí nevynašajú. Ideme si tak vymeniť značky. Behneme do autoopravárne. Teraz sa nemusíme. Tak to otočíme. Ušli sme im. Netrup. A ideme do protismeru. Do protismeru. A ideme do protismeru. Teraz musíme ísť aj to. Asi na nejaké vrakovisko, nie som si istý, ale asi. A nie, si to vymeniť značky. Ideme si dať vymeniť značky na aute a my raz chytili policajti a dobre, tak musíme meniť značku, iba prvé písmenko sme si dali iné. To nám stačí, to je taká rýchlovka. A teraz ideme teraz by sme mali ísť. Aha, teraz by sme mali si tam, kde nám kážu. Takže prejdeme túto misiu a asi by sme už mohli aj končiť pomaly. Mám také malé videjko ukázať, že mám mafiu. A No Name má strašne dobrý počítač. GTA 5 mu to utiahne. Potom mu to utiahne Mafiu 3. Mafiu 3 neutiahne. Ale hovorím, že on má dobrý počítač GTA 5. Funny Money musel už meniť počítač na lepší, oveľa lepší. Aha. Už tak som už hovoril, tento už dáva nové komponenty. Teraz to za chvíľu spraví taký počítač, že pomaly lepšie ešte má rest, alebo oni ostatní youtuberi z toho spraví taký počítač, že ja vám vravím ty kokot, že pôjde mu tam do piče reálna grafika, ty kokot. Kokot, grafika mu tam pôjde do piči, on sám tam môže vkročiť do piči, taký počítač toho riadny spraví, čo ti jebe, že ako... Ale ja mu držím palce aj v natáčaní, že... Ja Funny Money mu držím palce aj v natáčaní, nech sa mu darí a... Tak podobne. Takže teraz vráťme sa k Mafii 2. Teraz ideme na vrakovisko za týmto retardom a budeme musieť toto auto rozbiť. Ideme hneď. Kde je nádrž? Som strieť do nádrže. Takže auto je kaput. No a teraz my nasadneme do našeho auta znovu a ideme niekde do liti.
No takže, toto bola ukážka z môjho nového videa z Mafie 2, takže končíme toto video, na budúce bude ďalšie video, pokračovanie a čaute.